Ináč, Vládko, pravda je taká, že my máme všetci na hlavách niečo a ty? Ja mám v hlave. No, a nie každý to má inak. No, ukáž, a nie je poznať ináč. Nie je to poznať. Ja s tým bojujem každé ráno nos, zrejme, a stále verím, že príde môj čas. Lebo Vladuško, my máme pocit, že tento náš sobík napravo, aj tento tu, sa cítia, že tak v trojke by im s tebou bolo lepšie. Že čo by si na to povedal? Trojzáprak. Áno, my by sme ti boli veľmi vďační. To sme ti priniesli z domu. Taký trojzáprak, že by no, sme... No, aha, aký si v tom pekný. No, nie je to lepšie. Má také malé ručičky na hlave. Aj ti ladí tá mašlička s tou vreckovkou, čo máš. Vidím sa iba v tieni. Ale si pekný. A vyzerá to ako zmutovaný srnec. Nie je to bolo niečo. Nie, ty si, po česky sa tomu hovorí koloušek. Koloušek. To je zlé alebo dobré? Nie, to je krásne. Vždy lepšie koloušek. Ako koblížek. Koloušek. Vieš čo, vždy lepšie je zmutovaný srnec, ako keď ti ovísajú parohy. Ja neviem, čo to je. Ale ovísajú parohy? Toto jedno ti tak parožije, ide nejak ako... Ja mám dokonca, Vládko, pocit, že si prvých 70 rokov robil veľkú naopak. Chybu, že si nenosil tie parôžky, lebo fakt teda... Zrazu ti tak beriem žiaria oči. Ďalších 80 už ich budem nosiť. Mám veľké ambície životné. Je to pravda. Ale pýtal som sa na vianočné prekvapenia zámerne, pretože také prekvapujúce to bude trošku aj dnes, možno aj pre vás podľa mňa takisto. Príde Ježiško. Opäť máme pripravených hostí, zaujímavých, špeciálnych, aj sympatických. Opäť to funguje štandardné inkognito, to znamená tri kola, traja hostia, špeciálny host, ktorého budeme potom hádať, tak... Jak si mi to povedala, tak po česky? Koloušek. Koloušek pozve prvního hosta. Buď tak laskav. Áno.